Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa programovaniu v prostredí Scratch. Dnes nás čaká celkom zaujímavý level. Naučíme sa ovládať našu postavičku buď pomocou hlasu, alebo pomocou pohybu. Tak, mačku dáme preč a vytvoríme si nový sprite z kategórie Fantázia a vyberieme si túto čarodejnicu. Pozrieme si, aké má kostýmy, iba jeden. A vytvoríme teraz program, ktorý posunie čarodejnicu dopredu, keď nastane udalosť, ak hlasitosť bude väčšia ako 10, tak nastane pohyb, presunieme čarodejnicu na pozíciu, povolíme kameru a mikrofón, presunieme čarodejnicu na pozíciu, teraz je na slepci minus 17 a na riadku 26, tak ju presunieme na stĺpec 17, pridáme nejaký zvuk. Zahraj zvuk. Vyberieme si nejaký nový zvuk zo knižnice. Vyberieme zvuk hlas. OK. Máme ho tu. A teraz ten zvuk môžeme použiť aj tu. Potom sa vrátime s tou čarodejnicou späť na tú pozíciu minus 17. Takže ak teraz bude hlasitosť väčšia ako 10, tak čarodejnica sa posunie dopredu a zahrá zvuk. Skúsime to teraz tlesknutím. Ešte raz. Ďalšou možnosťou je reakcia na pohyb videa. A teraz zamávam na čarodejnicu a ona sa presunie.